Takže ja som Peter Salaj. Pracujem na oddelení architektúry Ústavu stavebníctva a architektúry Slovenskej akadémie vied. A nejak som sa tak možno trochu aj privtíral do tohto projektu. Projektu výskumu neologickej synagógy ešte v roku 2011, kedy sme mali na oddelení taký výskumný projekt spolu s reštaurátormi z vašej školy. A sme sa tak dobrovoľne pripojili k tomu výskumu, ktorý začala teda docentka Magda Kvasnicová, výskumu histórie a vlastne tejto stavby, ktorý bol neskôr použitý na prípravu projektu, alebo vlastne priebežne vznikal projekt aj výskum, a podľa ktorého sa rozhodovalo, aj podľa ktorého sa rozhodovalo, ako vlastne bude riešená rekonštrukcia alebo adaptácia tejto synagógy na kultúrny, vtedy to malo byť Kunsthalle, dneska je to už galéria súčasného umenia, alebo nová synagóga proste. Bol som, alebo stále som ešte súčasťou projektu výskumu synagógy, pretože stále ešte máme mnoho otázok neodpovedaných a dúfame, že raz sa nám podarí zistiť ešte viac podrobností o tom, ako vznikol tento objekt a o jeho detailoch, možno o tom, prečo Behrens a prečo tak, ako to je. Takže toto je fotografia tímu celého, ktorý pracoval vlastne od toho 2001 roku na tom výskume a na návrhu, na projekte tej rekonštrukcie. A prečo vlastne taký veľký tím, alebo ako to celé prebiehalo, to budem asi viac rozprávať Martin o tom a o jeho projekte, vzniku projektu. A by som sa chcel teda venovať, teraz to zase nechce ísť, skôr teda tej histórii a toho vzniku samotnej synagógy. Jej autorom je architekt Peter Behrens, jeden z takých najvýznamnejších architektov 20. storočia vo svete, dá sa povedať. Považovaný je za nejakého otca korporátnej architektúry a otca, jedného z otcov modernej architektúry. Možno prečo aj tak je považovaný, nie len kvôli jeho dielu, ale aj kvôli tomu, že bol v jeho ateliéri, vlastne začínali viaceré veľké mená architektúry 20. storočia, ako Mies van der Rohe, ktorého určite poznáte minimálne kvôli stavbe Willy Tugendhat v Brne, Le Corbusier, ktorý možno bol považovaný za toho pravého otca tej moderny, alebo toho najväčšieho hrdinu moderny. Alebo to bol architekt Mayer, radikálny lavicový architekt, ktorý bol jedným spolutvoriteľov známeho Bauhausu nemeckého. Takže áno. Toto je len taká ukážka vlastne nejakých tých dvoch vrstiev toho výskumu, ktorý sme robili spolu už so spomínaným Ivanom Pilným z katedry reštaurovania Vysokej školy umenia a ja ako ten, teda dve tie vrstvy. Jedna bola tá reštaurátorská, ten materiálový výskum, priamo to bádanie v tej stavbe, a druhé bolo hľadanie tej histórie, keďže synagoga
napriek tomu, že je to vlastne relatívne mladá budova, bola dokončená v roku 31-2, tak prešla radou rôznych prestavieb, mala naozaj pestrú históriu a vďaka aj tej svojej pestrej histórie mnoho, mnoho bolo zabudnutého, strateného, zničeného, takže dôležité bolo hľadať v archívoch tie pôvodnú vrstvu, ktorá sa nedarila nájsť možno tým priamým fyzickým, ktorá už na tom fyzickom mieste nebola. Tuto sú vlastne dva obrázky, ktoré ukazujú vlastne to čo sme, keď sme začínali tento výskum, vlastne o tej synagóge vedeli, predovšetkým o tom interiéri synagógy, keďže exteriér sa vo veľkej miere bol zachovaný v podstate tak, ako vznikla, avšak v interiéri sa práve odohrávala celá tá história. A toto sú dva obrázky, ktoré nám hovorili, ako tá synagóga vyzerala. A bohužiaľ, obidva tieto obrázky nám neukazovali vlastne to najzaujímavejšie, čo je najdôležitejšie, najvýznamnejšie, čo na chráme ako takom je, teda to miesto tých chrámových obradov, to Aron HaKodesh, ktorá takzvaná, ktorá teda bohužiaľ sa dodnes sa nám nepodarilo nájsť reálnu fotografiu. Keďže ako sa vlastne tuto tam na pravo či na ľavo tá fotografia na výšku je z časopisu Fórum, ako jedného mála vlastne článkov, ktoré vznikli o tejto stavbe tesne po jeho dokončení, nejaká taká recenzia tej stavby. V nej sa spomína, že keďže po dokončení ešte stále vlastne nebola finálne dokončená práve tá obradná časť, tá Aron HaKodesh, tak ju asi nechceli odfotografovať a dodnes teda nevieme, ako skutočne vyzerala. No, k tej recenzii možno vlastne od toho začiatku odpichnem sa tú recenziu, takú najrozsiahlejšiu recenziu o tejto stavbe v dobe jej vzniku napísal nemecký alebo rakúsky kunsthistorik Max Eisler, ktorý sa k nej vyjadroval relatívne kriticky na rozdiel od tých slovenského prostredia, ktoré vnímalo túto architektúru predovšetkým cez osobu Petra Berensa, významného architekta 20. storočia. Tak Eisler, ktorý žil v kozmopolitnejšom viedenskom prostredí, sledoval predovšetkým tú stavbu a sledoval jej taký ten jej kontext v rámci architektúry moderny, ale aj v rámci architektúry synagóg. A bol pre ňu, kriticky sa vyjadroval predovšetkým aj vďaka tomu, že to bol architekt, ktorý vlastne nebol ani Žid, ani vlastne dovtedy nepostavil žiadnu synagógu a dá sa povedať, že nemal nejakú skúsenosť s touto architektúrou a hovoril o tom, že vlastne to není nejaký posun v nejakej synagogálnej architektúre, ale je to len dielo, jedno z diel veľkej hviezdy Petra Berensa. Ale samotná synagoga nevznikla len nejakým zadaním práve tomuto Petrovi Berensovi, ale vznikla zo súťaže, ktorá v tom medzivojnovom období bolo v celku časté súťaženie, ale málokedy sa na Slovensko podarilo dostať naozaj také významné osobnosti, ktoré by
súťažili hlavne v meste Žilina, ktoré v podstate bolo nejakým lokálnym centrom, ale ďaleko od Prahy a od Bratislavy. Takže bola to veľmi taká neobvyklá situácia, že sa podarilo dostať teda nielen samotného Petra Berensa, ale aj ďalšieho významného architekta začiatku 20. storočia, Jozefa Hoffmana, architekta, ktorý sa presadil, alebo taký najvýznamnejší bol kvôli jeho tomu obdobiu secesie a viedenskej secesie, na ktorej pracoval. A tu je vlastne jeho projekt súťažný, ktorý práve tento Max Eisler, ktorý písal už pred samotnou stavbou aj o súťaži, vyzdvihoval ako najzaujímavejší, ako ten, ktorý nejakým spôsobom najviac posúval tú architektúru synagóg do nejakej modernejšej podoby. Ako vidíte, architekt Hoffmann vychádzal z idei, že židovský národ je národ, ktorý putoval, ktorý bol vlastne neustále na nejakom úteku a vlastne samotný projekt synagógy zosobňuje akýsi stan na púti židovského národa. Tým tretím architektom, teda boli to vlastne traja architekti, ktorí sa zúčastnili tejto súťaže, bol architekt Lippold Baumhorn, ktorý bol naopak jediný taký skúsený architekt synagóg a jeho vlastne práca bola ale na rozdiel od týchto dvoch architektov, ktorí boli v podstate predstavitelia nejakého moderného prúdu v architektúre, bola veľmi konzervatívna, bol to vlastne taký architekt eklektizmu, ktorý postavil desiatky synagóg po celej monarchii a vlastne naľavo vidíte jediná zachovaná reprodukcia jeho návrhu žilinskej synagógy, ktorá bola naozaj v duchu takej tradičnej eklektickej stavby, inšpirovaná Orientom, ktorý bol v podstate jedným z takým od toho 19. storočia akýsi typický inšpiračný zdroj pre architektov synagóg, teda nejaké to navracanie sa ku koreňom toho židovského národa, takže ste videli, ten Hoffmann sa navracal viac symbolicky a viac možno tak ideovo k tomu, k tým koreňom tých Židov, Baumhorn viac možno takým tradičným pohľadom tej maurskej architektúry, ktorá v svojej podstate nebola priamo nejakou židovským slohom alebo čo, ale pripomínala ten východ. A nakoniec to bol Peter Behrens, ktorý určitým spôsobom u mne dokázal skombinovať obidva tieto pohľady. Na jednej strane prináša jednoduchšiu formu, monumentálnu formu, a na druhej strane vidno tie určité prvky, určitý možno ten východný étos architektúry. Čo spomínaný Max Eisler kritizoval na tejto súťaži, ktorú vyhlásila teda Židovská neologická obec v Žiline, bolo, že už v samotnom zadaní nutili architektov, aby synagoga mala kupolu. Čo teda Hoffmann vo svojej podstate skôr v podstate nevyužil a čo ho určitým spôsobom, dá sa povedať, diskvalifikovalo. Samozrejme, to sú naše interpretácie, pretože bohužiaľ nemáme žiadne archívne dokumenty o tejto súťaži a jediný vlastne dokumentom je tento článok Maxa Eislera v
v viedenskom časopise. Takže len sa môžeme domnievať, prečo sa rozhodla porota takto, ktorej tiež vlastne mena nevieme. A samotný Berens, v podstate jeho také najúspešnejšie obdobie bolo obdobie ešte pred prvou svetovou vojnou, kedy naozaj priniesol predovšetkým v prácach pre firmu AEG v Berlíne a v Nemecku ten typ korporátnej architektúry, korporátnej identity, kedy vlastne projektoval pre túto továreň všetko od hlavičkového papiera až po turbínové haly. V jednom štýle, v jednom duchu a v štýle jednoduchom oproti dobovej, teda bolo to ešte v podstate v 19. storočí, na konci 19. storočia, kde teda naozaj ukazoval tú čistú konštrukciu a odmietal nejakú zdobnosť, ktorá bola vtedy v podstate bežná a pre ľudí to bolo revolučné vidieť architektúru bez nejakej výzdoby. Po prvej svetovej vojne už ako zavedené meno, významný architekt, úspešný, sa však aj vďaka tomu, čo sa dialo cez vojnu, vďaka tej hrôze, kataklizme, určitým spôsobom začal uzatvárať do seba a začal opäť sa vrácať k myšlienkám nejakého remesla, nejakej väčšej remeselnej zdobnosti opäť tej architektúry, v ktorej hľadal nejakú morálku, keďže práve tie hrôzy vojny tu vlastne cez vojnu, kedy tá technológia postúpila a ten funkčný pohľad sa mu zdal byť práve jeden z tých dôvodov, prečo sa to ľudstvo dokázalo takto ničiť. A tuto dole vidíte jeho projekt administratívnej budovy pre ďalšiu vlastne veľký koncern AG Farben, kde sa vracia k nejakej takej väčšej emocionalite od tej funkcionality, ktorú prerážal v tých predvojnových časoch. V dobe práve tých 20. rokov ho radia k architektom expresionizmu, ktorí priamo takto reagovali na tú vojnu nejakou návratou nejakej spiritualite. Ale zároveň to bol architekt, ktorý mal v podstate tri veľké ateliéry, jeden v Berlíne, jeden mal vo Viedni a v Hamburgu. A takže to bola obrovská firma, ktorá produkovala aj opäť také viac funkcionalistické stavby. Tuto hore vidíte tabakovú továreň v Linci, ktorá je presne príkladom opäť takého toho už moderného prístupu, ktorý už v tých 30. rokoch bol vlastne bežný a ku ktorému už ten Berens až tak možno sám neinklinoval. Toto je vlastne jediná taká priamejšia skica celého toho interiéru. Je to ešte vlastne z tej súťaži na synagógu, ktorá sa konala v 28. roku. A kde teda máme nejaký náznak tej chrámovej steny a toho, ako si asi predstavoval, by mala vyzerať. Avšak oproti tej realite, ktorá sa uskutočnila, bol ten interiér riešený, aspoň podľa tejto chabej skice. Môžeme tušiť, že si ho predstavoval viac bližší možno tej továrni v tom Höchste vo Frankfurte, ako k tej tabakovej fabrike, ktorú staval tiež v podstate v podobnom období. Napriek tomu možno si nejaké
Tá realita bola trochu iná a práve tú realitu nám začala ukazovať ten výskum materiálov, kde keďže vlastne po vojne už nebola už vlastne od vojny nebola využívaná ako synagoga a začala prechádzať prestavbami, tak sme sa museli vlastne spoľahnúť v tom hľadaní toho miesta len na nejaké detaily, ktoré boli zachované po všetkých prestavbách. Tak to vlastne vyzerala tá stavba, keď do projektu vstúpil Marek Anamov so Stanicou a Martin Jančok. A v podstate tuto vám môžem vlastne ukázať, že čo sa vlastne stali tie základné zmeny oproti celej tej architektúre, ktorá bola pôvodne. Toto je vlastne stav, kedy sa začalo s rekonštrukciou a toto je ten projekt, ktorý bol publikovaný v časopise Fórum, jednom z takých najvýznamnejších architektonických časopisov medzivojnového obdobia na Slovensku. Takže pôvodná orientácia synagógy bola v podstate, takže tu sa vstupovalo a východozápadná orientácia tradičná vlastne, že na východe by mala byť tá absida, alebo tá Aron HaKodesh, to, kde sa odohráva ten obrad. Takže tuto bolo to miesto, ktoré nás ako tých výskumníkov, historikov, ktorí hľadali to pôvodné riešenie, najviac zaujímalo. Avšak priebehom rokov od tej druhej svetovej vojny prešla viacerými zmenami a tou najzásadnejšou bolo vlastne obrátenie tej, keďže synagoga sa vlastne neskôr od tej vojny začala využívať ako kultúrny priestor, tak to bolo nejaké obrátenie sa pre lepšie možno využitie toho priestoru ako prednáškové alebo ako koncertnej sály obrátilo smerom na juh a tým pádom bol vlastne zničený to, čo nás najviac zaujímalo. To vlastne vidíte, to miesto bolo vlastne otočené a ako keby nová galéria, ktorá tu predtým nebola, bola vytvorená na mieste tej apsidy. Tu vidíme vlastne zábery z toho, ale ja som vám chcel vlastne, áno, toto je vlastne to, čo sa nám priebehom toho výskumu sa nám podarilo aj archívne nejakým spôsobom viac objasniť to, ako tá apsida vyzerala. V múzeu Pfalzgalerie v Kaiserslauterne totiž boli uložené archívne dokumenty aj z tejto súťaže alebo z projektu synagógy, ktoré tam boli uložené vlastne v rámci ktoré vlastne tam preniesol bývalý šéf ateliéru Petra Berensa. Keďže Peter Behrens začiatkom vlastne nacizmu začal mať problémy s nacistami určitým spôsobom, tak sa rozhodol zatvoriť svoj ateliér v Berlíne a ten jeho prevádzkovateľ alebo šéf ateliéru našťastie aspoň časť tých jeho výkresov a návrhov si zobral a keďže pochádzal z Kaiserslauternu, tak sa tam presťahoval a potom po jeho smrti niekedy v 60. rokoch daroval celú túto pozostalosť múzeu a tam sa teda podarilo nájsť aj niekoľko detailov a toto je vlastne jeden z tých detailov, ktorý naznačuje, ako asi mohla vyzerať tá chrámová časť
zároveň tým výskumom, tým materiálovým, tým naozaj invazívnym búraním tých novších vrstiev sa nám podarilo zistiť aspoň približne, ako ten pôvodný povrch, to pôvodné riešenie mohlo vyzerať. Toto sú to je vlastne detail steny tej apsidy, teda bola to nejaká taká jemná kanelúra, ktorá bola pokrytá bronzovaním, takže bolo to niečo také viac žiarivé, lesklé, ako to teraz vlastne vnímame. Ďalšie... Vlastne prezentácia možno, ktorú som tak nechcel ukazovať, ale poviem vám, ešte by som vám chcel teda ukázať nejaké obrázky toho, čo sa dialo vlastne potom, ako samotná synagoga zmenila svoju funkciu. V podstate, samozrejme, cez vojnu bola odobraná židovskej obci a v synagoge bol umiestnený sklad nábytku, bol tam aj sklad nejakých hnojív a vlastne pripadla mestu, ktoré ho využívalo pre svoje účely, takéto technické vlastne. Ale v podstate nedialo sa v nej nič extra zásadného. A vlastne prvé zmeny, ktoré so synagogou sa začali diať, boli zmeny až po vojne, kedy teda najprv, samozrejme hneď tesne po vojne, synagogu vrátili židovskej obce. Židovská obec ale v tej dobe už mala v podstate len zo pár členov, väčšina židov zahynula v koncentračných táboroch, alebo už sa nechceli vrátiť proste sem. A neboli schopní ani financovať, ani v podstate využiť tento priestor. Takže ho predali vtedy normálne mesto, ešte v nejakom 47. roku vlastne odkúpilo od nich tú synagogu. A keďže mesto nemalo dostatok kultúrnych priestorov a v podstate synagoga ako jeden veľký halový priestor bol ideálny na nejaké takéto verejné zhromažďovanie ľudí, tak sa rozhodli, že ju skúsia nejakým spôsobom adaptovať na kultúrne účely. Najprv sa hovorilo o bábkovom divadle, ale... Ale nakoniec sa rozhodli, že to bude koncertná sála. A k tomuto rozhodnutiu ich primel architekt Šlapeta. Architekt, ktorý bol vlastne už v tých 50. rokoch tiež jeden z takých režimom príliš nepodporovaných architektov, keďže to bol podnikateľ a nechcel vstúpiť do vtedajších štátnych projektových ústavoch, takže fungoval viac na takých nejakých osobných vzťahoch a keďže mal dobré vzťahy práve s hercami, slovenskými hercami, tak oni mu dohadzovali také zákazky a jedna z týchto zákaziek bolo aj nejaké riešenie adaptácie synagógy. A on teda ako veľmi taký funkcionalistický, racionálny architekt, prvé čo spravil, začal vlastne robiť nejakú analýzu tej stavby a analýzu jej využitia. Predovšetkým sa zameral vlastne na tie zvukové vlastnosti tohto priestoru, ako sa dajú využiť a rozhodol sa, že najlepšie bude teda urobiť z neho koncertnú sálu. Tuto je vlastne
projekt, Berensov projekt, ktorý však mal vo svojej pozostalosti opäť Lubomír Šlapeta, keďže on v tých 50. rokoch robil ten návrh, zapožičal si tie pôvodné projekty od synagógy, ale už ich vlastne nikdy nevrátil. A tým pádom sa cez neho, cez jeho pozostalosť dostali do Olomouca, do múzeu v Olomouci a tam sme ich našli. Takže toto vlastne o nekom 2013 sa nám podarilo odhaliť. A toto je ďalší z tých ukážok, že čo nám hovorí možno už podrobnejšie, presnejšie, ako asi v tých hlavných hmotách mohla vyzerať tá východná strana synagógy. A ja by som vám chcel ukázať jeho projekt, ktorý tu nemám. Asi nie. Ktorý bol v mnohom oveľa citlivejší k samotnej stavbe, samotnému interiéru stavby, pretože nechcel, aby bola synagoga obrátená, aby bola nejak dispozične riešená, takže snažil sa vymyslieť, ako využiť to pôvodné východnú orientáciu, teda urobiť nejakú to javisko, ten koncertný priestor na tom východe, ale vďaka tomu musel nejakým spôsobom riešiť priestory pre nejaké šatne a také tie funkčné záležitosti a tie riešil vlastne prístavbou v časti tuto vlastne do toho dvoru, kde je tá banka, takže napriek tomu, že to bola prístavba, tak bola relatívne nenápadná a k tej stavbe veľmi citlivá. Ale paradoxne, nevieme, opäť len z kusých archívnych dokumentov vieme to, že niekto sa začal sťažovať a bol to vlastne zväz architektov, že sa ničí významné dielo od architekta Petra Berensa a že treba to riešiť a povolali pamiatkový úrad. Paradoxne vlastne to už bolo v roku 1953, teda nejakých necelých 30 rokov od postavenia, tak už vtedy sa začalo hovoriť, že by toto malo byť pamiatka. Takže títo rozhodli, že mal by byť zmenený architekt, pretože tento projekt vlastne poškodzuje tú stavbu prístavbou a povolali lokálneho architekta Václava Čápa, o ktorom nám ani lokálni obyvatelia nevedeli nič povedať. Nikto vlastne nevie, kto to bol, ešte aj žije nejaký pán Čáp zo Žiliny, ktorý tvrdí, že to není jeho rodina. No a tento pán architekt aj na základe vlastne tých návrhov toho pamiatkového úradu sa rozhodol zakonzervovať predovšetkým tú vonkajšiu stránku tej architektúry, teda nepristavávať nič, ale v tom interiéri, ktorý dneska považujeme za rovnako cenný, si myslím, si robil v podstate, čo chcel a práve vstúpil do ňoho radikálne tým, že premenil celú orientáciu tej stavby. A práve to vlastne boli tie časti, ktoré sme videli, ktoré ste videli aj na tých obrázkoch. Teda premenil. Keďže to jeho projekt vznikal vlastne v polovici 50. rokoch, tak určite poznáte tzv. Socialistický realizmus, kedy sa vlastne začal viac
bol nejaký návrat ku klasicizmu a k tradičnému riešeniu a preto sa rozhodol možno takým až naivným spôsobom vlastne nielenže prestavať ten interiér pre to funkčné, ale takisto ho nejakým spôsobom vymalovať, vydekorovať v duchu tohto štýlu z kupoly, ktorá bola vlastne dneska je zrekonštruovaná, ktorá mala veľmi takú abstrahovanú až expresivistickou vymalovanú túto hviezdu židovskú, tak tu teda premaloval na takú nejakú kvetinku, ste nejaký taký ľudovejší ráz tomu dal. Avšak synagóga v tomto duchu, škoda, že sa to nejak sa to zmenšuje, aha. Že tu vidíte vlastne tú polovicu ešte v jeho duchu. Synagoga fungovala ako dom kultúry alebo park kultúry a oddychu pod touto inštitúciou fungovala vlastne do nejakých polovice až konca 60. rokov, kedy bola vlastne odovzdaná vysokej škole dopravnej. A tí si teda opäť túto synagógu využili pre svoje účely ako zhromaždisko, ako aulu a urobili ďalšiu prestavbu, ktorá, ako sme zistili v archíve, vlastne to bola čierna stavba, keďže nenachádzajú sa žiadne stavebné povolenie k nej. Ale túto prestavbu už urobili relatívne, dá sa povedať, citlivo k tomuto dielu a to tak, že celý vlastne interiér len vložili do tej pôvodnej Berensovej hmoty, alebo teda už tej Berensovo-čápovej hmoty a zachoval tým pádom v podstate už nejakým spôsobom príliš nenarušili tú pôvodnú vrstvu. A k nej sa v podstate už v tých začiatku 2010 rokov dostal Martin Jančok a možno teda nechám už aj jemu, lebo myslím, že som nejak dlho rozprával, takže on vám už povie viac o tom projekte. Možno ešte jednu vec, čo by som spomenula, čo je taká zaujímavá, je vlastne celá tá história. Nielen to že tuto na Slovensku sa vlastne tá synagoga prerábala a strácali sa tie archívne materiály. Zaujímavé, že aj sám, alebo v podstate aj prirodzené je, že samotný Berens o tejto synagoge v podstate nikde nehovoril, keďže v podstate, keď ju dokončil, tak už začínal nastupovať nacizmus v Nemecku a začali na ňo aj v tých prvých rokoch také útoky, keďže bol samozrejme spojený s celým tým moderným hnutím, ktoré bolo považované za Endartete Kunst a v jednom takom významnom periodiku vtedajšom ho na Berensa zaradili medzi takzvaných baubolševistov a on sa musel brániť a keďže to nebol nejaký veľký asi bojovník a možno ani o jeho morálnych kvalitách tiež tým pádom možno trochu pochybovať, neodmlčal sa, naopak snažil sa, vlastne podarilo sa mu niektorých tých jeho oponentov v podstate tiež nejakým spôsobom odstrániť alebo presvedčiť a už pri konci 30. rokov sa patril medzi v podstate najprominentnejších architektov nacistického režimu a asi len vďaka tomu, že zomrel,
tak sa nepodielal na tých najväčších nacistických projektov v Berlíne. Ale samozrejme je ťažké nejakým spôsobom súdiť ľudí takto, takže nevieme o tom. Celá tá diskusia vlastne v Nemecku sa dosť aj riešila toto jeho morálne nejaké zlyhanie, alebo napriek tomu je možné, že dosť nejakým spôsobom lavíroval a aj nejakým spôsobom pomáhal možno tým židovským architektom. Pravdepodobne hovorí sa, že jeho milenka práve v období, keď staval synagógu, bola židovka, ktorá pracovala v jeho ateliéri, takže je možné, že aj to jeho rozpustenie toho berlínskeho ateliéru také rýchle a pomohlo jej zachrániť sa. Volala sa Else Opler a ušla do Ameriky potom. Okrem toho, že bola dizajnérka a jedna z takých prvých ženských architektiek tej doby, tak neskôr pracovala aj na oblečenie alebo dizajnu pre film a ešte v Spojených štátoch, práve že potom v Hollywoode natáčala, takže možno aj Berens bol ten, kto jej zachránil život alebo pomohol prežiť vojnu. Dobre, tak Martin môže, myslím. No, keď máte nejaké. Možno na záver, Tak ja som Martin Jančok, som z architektonického ateliéru Plural a v roku 2011 ma oslovil Marek spoločne s Fedorom Blaščákom, keď sa vlastne zrodila tá predstava prestavby synagógy na Kunsthalle v tej dobe a na nejaký program, ktorý sa v podstate tieto roky vyvíjal a dnes má nejaká predstava niečoho na spôsob kultúrneho centra. V každom prípade má to byť nejaká inštitúcia, ktorá má mať, teda bude vystavovať súčasné umenie a súčasťou toho bude aj nejaký sprievodný program a čo najväčšia ako keby nejaká flexibilita v rámci nejakého programu, ktorý dokáže byť dostatočne atraktívny alebo živý na to, aby ten dom dokázal proste fungovať a pritiahnuť ľudí. Ja mám tú prezentáciu rozdelenú do troch častí. Prvá sa venuje tomu domu samotnému, ako ho ja ako architekt vnímam a ako si myslím, že ako sa vlastne vyvíjal celý ten pohľad na tú vec a čo tam môžeme urobiť je v tej ďalšej časti, ktorá sa nazýva proces, ktorá bližšie sa venuje tomu, ako sa to robí, aké sú charakteristické vlastnosti toho procesu. A tá posledná je skôr taká polemická, týka sa v podstate obnovy a takého toho zvláštneho vzťahu nás architektov a obnovy pamiatok. Budem hovoriť čisto z pohľadu architekta, čiže v zmysle toho, ako vnímame priestor, v zmysle vnímania nejakých dispozičných priestorových súvislostí, keďže, ako Peter spomínal, veľmi ako morálne vzory architekti nie sú dobrí, tak budem sa radšej na tú architektúru sústrediť. A tieto obrázky prebehnem rýchlo, lebo to mi vlastne Peter už ukazoval. Toto bol vlastne ten úplne prvý stav synagógie, v akej sa nachádzala v 31. roku, keď bola dokončená. A v takomto stave v podstate sme do nej vstúpili my. Bolo to potom, čo, ako už raz bolo spomenuté, bola v 50. rokoch prestavaná na divadelnú sálu, neskôr to bola aula vysokej školy
a potom ešte neskôr to fungovalo nejaký čas ako, ako kino. No a paradoxné je, alebo teda zaujímavé na tom je, že vlastne synagoga bol tento objekt, ktorý má v tejto chvíli koľko? 90 rokov? Dobre počítam? 85 rokov, tak fungoval len niekoľko rokov ako synagoga a potom to zvyšné obdobie, ktoré vlastne o mnoho dlhšie, slúžil úplne inému účelu. Napriek tomu si myslím, že to, ten objekt zvládol veľmi dobre absorbovať, respektíve prispôsobiť sa týmto meniacim sa požiadavkám, aj napriek tomu, že pôvodne bol navrhovaný ako, ako synagoga. A to je podľa mňa jeho veľmi silná vlastnosť a myslím si, že by sa to dalo aj zošeobecniť, že pokiaľ je architektúra má túto vlastnosť dokázať sa prispôsobiť rôznym zmenám v čase, to dokonca považujem za možno jednu z najväčších kvalít alebo najdôležitejších z pohľadu architekta vlastností toho objektu. O tom sa v podstate málo rozpráva, lebo väčšinou ako keby ten pohľad sa zúžuje na nejaké časti objektu alebo na, na nejaké prvky, ale táto schopnosť vedieť sa prispôsobiť vlastne tým zmenám v čase je úplne pre mňa v podstate až fascinujúca a uvedomil som si ju vlastne až po nejakej dobe, čo sme na tom pracovali. A uvedomil som si to asi aj preto, že získal som také nejaké, taký dojem, že aj ten náš návrh, respektíve to, akým spôsobom my pracujeme s tým priestorom, je svojím spôsobom niečo iba dočasné. Niečo, čo, ako ukážem aj neskôr, má v čase rôzne podoby a vyvíja sa to. A rovnako aj celá tá funkcia, alebo to, čo tam my prinášame, ten nový obsah, môže o 20, o 30 rokov sa zmeniť zase na niečo úplne iné. Ten dom má, aj keď možno nie je nejak prevratný alebo zaujímavý z pohľadu dobových kritikov z Viedne, si myslím, že má niekoľko veľmi zaujímavých vlastností. Prvou je, prvou takou očividnou je určitý centrálny monumentálny priestor dimenzií, ktoré v podstate ho predurčujú pre nejaké verejné využitie, že nie je možné v podstate si tu predstaviť, že by to niekto začal obývať, alebo si tam urobil kancelárie, alebo ja neviem, aj nejaká obchodná prevádzka. Je to priestor, ktorý plitvá metrami kubickými vzduchu, automaticky nie je ekonomický a tým pádom akože privátny sektor o neho vlastne nemá mať prečo záujem. Ďalšou zaujímavou vlastnosťou je, že je tu určitá dualita vstupu do toho objektu alebo určitá symetrickosť, ktorá bola pôvodne orientovaná smerom na tú tóru na východ a využíva vlastne vstupy z južnej strany a zo severnej strany. Každý má svojím spôsobom iný charakter, ktorý aj vyplýva aj z nejakých lokálnych podmienok, že tu je nižší terén, to znamená, že tu vzniká nejaké monumentálne schodisko. Zase na strane južnej, sem sa ide do mesta, do centra, na námestie, tu zase vytvára tak, tým uskočením ten zimnej modlitebne nejaký priestor, ktorý rozptýlný priestor pred tým južným vstupom. Čiže myslím si, že veľmi umne tento návrh pracuje s tým priestorom, ktorý, tej križovatky, ktorú má k dispozícii. Dovolím si povedať, že najlepšie zo všetkých tých návrhov, ktoré boli v tej súťaži. To je záber na to vnútro, ale to ste všetci zažili, takže to nemusím opisovať bližšie. Som veľký fanúšik Šlapetu a jeho toho projektu, ktorý Peter spomínal, a na ktorý sme vlastne narazili počas toho, ako sme my pracovali na tom návrhu tej prestavby, alebo akokoľvek to nazveme, kde Šlapeta vlastne veľmi jasným, jednoduchým gestom si vyriešil všetky problémy primontovaním vlastne takejto nejakej obslužnej chrbtice tomuto, tejto synagóge, bez toho, aby zničil v podstate jej, alebo teda porušil jej nejaké tie najzákladnejšie kvality priestorové, to znamená ten južný vstup, severný vstup, orientáciu v podstate na ten východ.
a vzadu vlastne vytvára jedno dlhé veľkorysé foaje a na konci tej hmoty ešte si vytvára nejaké zázemie pre reštauráciu, ktorú spravil z tejto zimnej modlitebne. Veľmi jednoduché, veľmi účinné. Na rozdiel od toho, čo vlastne nakoniec sa stalo s tým domom v 50. rokoch, keď ho ten pán, ako sa volal, Čap? Síce zachránil to, že na fasade, ktorú nikto nikdy nevidí, lebo je v záhrade susedného pozemku, nie je primontovaný ďalší objekt, ale spravil to, že vlastne komplet celé to južné krídlo, alebo to, ten vstupný foaje zastával zázemím pre postavením hľadiska namiesto tejto empory. V podstate úplne uzavrel a znefunkčnil tento zadný vstup, ktorý akože má o mnoho väčší potenciál. Tento projekt sa robí úplne inak, než sme my architekti zvyknutí, pretože väčšinou podľa takej tej štandardnej schémy má niekto určitý zámer, na ktorý má vyčlenené nejaké prostriedky, so svojou predstavou prichádza s architektom, tvorí sa nejakým spôsobom spoločný návrh, vytvorí sa nejaká štúdia, potom sa ide na úradoch cez územné rozhodnutie, stavebné povolenie a tak ďalej, realizačná dokumentácia, potom sa to stavia, dozoruje, nakoniec sa to skolauduje, prestrihne sa páska, vec je hotová. V tomto prípade, keďže neboli vlastne žiadne prostriedky na začiatku, bolo nutné na novo úplne premyslieť celý ten spôsob, ako to robiť. Vlastne pre nás všetkých to bola úplne že nová skúsenosť, aj pre Mareka a pre mňa ako rozhodne. Postupne sa peniaze nejakým spôsobom zbierali cez zbierku, alebo teda cez viacero zbierok, cez sponzorské dary, cez nejaké čiastkové granty. A postupne sa v podstate odkryvala tá ako keby pôvodné torzo toho objektu a monumentalita toho priestoru. Čiže odmontoval sa tam ten podhľad pod stropom, čím sa odkryla kupola. Tá kapotáž po obvode celého toho priestoru odkryla v podstate tie empory. A takto sme postupne zisťovali, s čím pracujeme a čo si v tom priestore môžeme dovoliť. Je to svojím spôsobom veľmi náročný proces, keď človek dopredu nevie a musí veľakrát ako improvizovať a plány, ktoré aj vzniknú, tak sa potom v zápätí menia a nejakým spôsobom akože updateujú. Ale na druhej strane je tu možnosť vyskúšať si všetky tie veci prakticky jednak jednej. Ako na tejto, myslím, že to bola úplne prvá výstava, prvé po otvorenie, kde Andraš Čefalov aj vystavil veľký kus kameňa v tom hlavnom priestore synagógy. Postupne týmito pootváraniami sme vlastne zisťovali, ako kam až vlastne môžeme zájsť v tej našej predstave tej predstavby synagógy. Samozrejme, prvé nápady alebo prvé predstavy boli založené na veľmi predstave intenzívneho využitia toho priestoru. Dokonca bol návrh úplne jeden z prvých, že je potrebné vložiť ako keby ešte ďalšie podlažie, využiť tú kapacitu, lebo sa zdalo, že je tam jeden veľký priestor na nadrozmerné diela a nie je dostatok priestoru na ako keby priestorov s inou mierkou. Vtedy vznikol koncept nejakého vloženého ďalšieho podlažia, ktoré je spojené nejakými rampami a tie sprostredkovajú určitý zážitok z pohybu tým priestorom. Niekoľko štúdií a modelov toho, ako sa dá pohybovať, je tuto zaznamenaných na týchto modeloch pracovných. A toto bolo vlastne také zaznamenanie tejto jednej veľmi intenzívnej verzie. Čiže mali sme jeden centrálny priestor a na tých emporách, ktoré v podstate fungovali ako také zaslučkované priestory, taký o mnoho diskrétnejší, proste diskrétnejších proporcií. Samozrejme, že počase sme si uvedomili, že jednak naše očakávania, čo sa týka finančných nárokov a vôbec náročnosti stavby, boli prívysoké.
Rovnako sa ukázalo, že to nie je asi až taký dobrý nápad narvať tam toľko tej novej architektúry, keď vlastne tu tej architektúry je už aj tak dosť. A postupne sa ten nápad ako keby menil, alebo tá nová architektúra ustupovala smerom, alebo teda v prospech toho, čo na mieste už je. A skôr to bolo o takom zvažovaní, čo ešte ponechať, akým spôsobom to upraviť a do akej miery vstúpiť niečím novým. Čiže toto je návrh nejakej druhej, tretej verzie medzi štádia, ktorý pracoval s tým, že nebude žiadne tretie podlažie, ale bude len určitá stena, ktorá vytvorí nejaké neutrálne prostredie, trochu zmenší ten centrálny priestor a vytvorí mu nejaké neutrálne pozadie alebo obvod, na ktorom sa o mnoho ľahšie tie veci vystavujú. A v tej medzere medzi tým a medzi tými emporami zase vyjde tá rampa o poschode vyššie, kde sme sa potrebovali nejakým spôsobom dostať. A tam by z tých empor by bol zase výhľad dole do tohto centrálneho priestoru. V podstate, keď ten človek vyšiel po tej rampe hore, tak by to vyzeralo nejak takto. Predstava bola taká, že toto dokáže fungovať nejaký čas a na pozadí toho prebieha tá postupná rekonštrukcia tých priestorov alebo to aj reštaurovanie jednotlivých prvkov, jednotlivých objektov. Pohľad zo spodu v rámci tej istej koncepcie. Toto je záber z tej empory. Čiže boli ako keby dva druhy prostredí, jedno neutralizované tým obvodom a druhé surové v tej podobe, aké je tam prítomné, v podstate len s vymenenou podlahou, alebo s naliatou novou podlahou. Aj túto verziu sme mali možnosť vyskúšať. A toto je test, ktorý ukázal, že pre výstavy je to síce super, ale pre samotnú synagógu alebo pre odprezentovanie tej synagógy, tak to nie je práve najideálnejšie riešenie, alebo respektíve akože z pohľadu toho návštevníka priamo dole. To zakrýva časť tých priestorov, ktoré bolo možno vhodné vidieť alebo využiť, ale možno o mnoho dôležitejšie je, že je to príliš také akože špecifické zadefinovanie toho priestoru, ktoré by sa podľa všetkého po niekoľkých výstavách alebo po krátkej dobe pomerne rýchlo vyčerpalo. Čiže potrebovali sme nájsť niečo, čo je o mnoho univerzálnejšie a čo by sa vlastne mohlo meniť. No a vtedy vlastne už z takej skoro zúfalosti pamätám si, že sme sa vracali z jednej z tých rád, ktoré sa tu konali čas od času, Rada pre obnovu synagógy so zastúpením rôznych odborníkov. Vracali sme sa s Petrom v aute do Bratislavy a som tam tak vyštekol, že správame proste polku zreštaurovanú tú hornú a tú spodnú proste len natrieme na bielo a hotovo. Nazvali sme to pracovné, že half white. No a tak to aj dopadlo. No, v podstate tým získavame to, že týmto pomerne radikálnym gestom rozdeľujeme vlastne tak polopatisticky ten priestor na dve časti. Jeden je ten, ktorý vlastne ostáva tej synagóge, to je tá horná časť. A ten spodok je neutralizovaný do tej bielej, aby fungoval lepšie ako pozadie pre vystavovanie tých diel. Tu je záznam z toho, ako to fungovalo. Pre Dana Peržovského to bol ideálny podklad pre tie jeho fixky. A pochopil, o čo ide. No a je otázka, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Že, či je toto nejaká finálna podoba toho, ale pravdepodobne bude vyžadovať nejakú ďalšiu prácu s architektúrou výstav. Akože zrejme sa bude proste nejakým spôsobom musieť vstúpiť tam pre jednotlivé výstavy do toho priestoru ešte. Jedna z tých ideí je, že pracovať s niečím ako s nejakými kurátorskými cyklami alebo skrátka s niečím, čo nastaví vlastnosti tej galérie alebo toho priestoru na určité obdobie, kedy sa tam vystrieda niekoľko výstav, dve, tri, neviem, závisí od programu. A
v podstate to bude slúžiť ako určitá prekážka pre tých umelcov, ktorí sa k tomu tým pádom môžu aj vyjadriť, alebo to bude proste vyhovovať tomu druhu umenia, ktoré tam bude, alebo mierke, typu, forme, ktorá sa tam bude práve v tej chvíli vystavovať. Ide o to, že vytvoriť špecifický priestor galérie je niečo, čo je nebezpečné, keď sa to robí na dlhý čas, lebo sa to veľmi rýchlo vyčerpá, ako som to tam spomínal pri jednej z tých predchádzajúcich verzií. A zase druhá vec, že keď je úplný white box a robí sa na každú výstavu vlastne architektúra výstavy, tak to je zase príliš náročné na jednak aj na organizáciu, ale samozrejme aj na financie, keď to treba na novo vždycky postaviť, potom to zase zbúrať, je z toho odpad, nie všetko sa dá zrecyklovať a tak ďalej. Čiže je to o mnoho náročnejšie potom každú tú výstavu robiť pre ňu ako keby samostatnú architektúru. Čiže preto tá idea tých kurátorských cyklov, ktoré by v podstate na určité obdobie vykryli a vytvorili nejaký špecifický typ galérie. Buď by to bola takáto sekvencia miestností, alebo len jedna stena vložená vnútri a rôzne iné typy priestorov, ktoré v podstate vytvárajú akože prostredie pre to, čo sa tam má vystavovať. Toto by malo ešte jednu zaujímavú vlastnosť, že mohlo by to byť potenciálne zaujímavé aj pre tých návštevníkov, ktorí by sa teoreticky mohli vracať do tej synagógy aj kvôli výstavám samozrejme, ale možno aj z dôvodu zažiť ako keby ten iný zážitok z toho priestoru. No a hlavne by to ale malo čo dočinenia s tým, čo je vlastne prirodzené pre ten dom a pre ten spôsob, ako sa ten návrh vyvíjal a ako sa tá rekonštrukcia deje, že je to jeden v podstate dlhodobý, veľmi premenlivý a dosť nestabilný proces obsadenia toho priestoru. No a to je úplný záver. A je to v podstate taká moja, možno by to mohol byť aj začiatok do diskusie, že čo to vlastne tá obnova je, čo sa nám podarilo, čo sa nám nepodarilo. Ja považujem za trochu zlyhanie to, že ten dom, tým, že mal takú bohatú, v podstate taký akože bohatý život za tých 85 rokov, v sebe mal množstvo, alebo ešte stále má, ale mal ich o mnoho viac, keby stôp po tom, čo sa tam udialo. To znamená, že nejakých záznamov o tom, že niekde boli nejak pomenené priečky. Netvrdím, že to boli všetko vhodné rozhodnutia, ale bolo by dobré nejakým spôsobom nájsť nejakú vhodnú formu na to, ako odprezentovať vlastne to, čo sa udialo medzi tým, že máme nejaký ideál, nejaký pôvodný stav a máme nejaký súčasný stav. A to je pre mňa veľká otázka, na ktorú sme nedokázali odpovedať. Ja som nedokázal nájsť nejakú vhodnú formu odprezentovania týchto ako keby medzištádií. A keď si pozriete dnes, ako to vyzerá vnútri, tak ono to celé vlastne smeruje k tomu, že tá výmalba sa tam iba v tej kupole zachovala v takej nejakej surovejšej podobe, kde sa podarilo tým odkrývaním dostať na tú pôvodnú farbu a vymalovaná je len tá krivka, teda tá linka tej židovskej hviezdy, ale zase na stenách, ktoré boli o mnoho intenzívnejšie premalované a prestavované, kde sa tej farby nezachovalo toľko, tak reštaurátori pristúpili k tomu, že to proste prefarbili na novo, ako keby to bolo urobené. A ja mám v týmto akože pomerne veľký problém, že do akej miery je toto vlastne ešte stále autentická vec a do akej miery je to nejaká vlastne naša prikreslená alebo akože zrekonštruovala nejaká nostalgická predstava toho, že čo to asi bolo. Že je to otázka, že toho pôvodného stavu, že takto slovné spojenie, že toho pôvodného stavu sa mi zdá, že to spôsobuje niekedy aj diskusiu s pamiatkármi takú, že vlastne sa nehodnotí to, že či to bolo ako keby kvalitné, alebo že čo bolo hodnotnejšie na tej stavbe, ale hodnotí sa vlastne iba to, alebo snažíme sa hľadať to, že ako to bolo naozaj, ale otázka znie, že či to je fakt také dôležité, ako to bolo naozaj. Že či to náhodou nie je lepšie, alebo teda, čo je vlastne
ako sa treba správať k tým pamiatkám. Že podľa môjho názoru, k čomu som dospel, je, že v podstate sa treba chrániť a ako keby ošetrovať to, čo sa dochovalo. A treba byť podľa mňa o mnoho možno voľnejší alebo menej dogmatický v tom, čo sa tam nedochovalo, lebo nám hrozí, že proste budeme vyrábať nejaké gíčové napodobeniny niečoho, čo tu možno bolo, možno niekto vie, či to tak naozaj bolo. No ale to uvidíme, lebo je to v podstate... Je to asi dôsledok toho, že tým, že sa to robí týmto spôsobom, že dobrovoľnícky, v podstate ja na tom tiež nemám nejak extra veľmi veľa času odsedeného práve preto, že to robíme väčšina ako keby vo svojom voľnom čase alebo proste len za minimálnych prostriedkov, ktoré sa na to podarí ako keby vyzbierať. Možno to naozaj vyžaduje ten čas toho stráženia toho a overovania a robenia skúšok a ja neviem, čas, ktorý sme my si proste nemohli dovoliť venovať tomuto projektu. Ale je to také na diskusiu, že ešte nevieme, ako to dopadne. V podstate, čo sa týka takých tých nejakých detailnejších zásahov do tých povrchov, tam je to stále ešte také pomerne otvorené, že čo sa podarí z toho vyťahnuť a čo nie. Ja sa trochu spolieham na to, že vždy sa nám podarilo, aj keď sme už mali pocit, že sme stratili nejaké časti toho objektu, s tým nejak naložiť, tak som optimista, že sa nám to vlastne v konečnom dôsledku podarí vyskladať nejak tak, aby ten výsledok dával dokopy zmysel. Lebo myslím si, že to je základná úloha architekta, aby ten výsledok bol nejaký konzistentný a nie len nejakým vyriešením nejakých lokálnych problémov v ľavom dolnom rohu a potom zase v pravom horom rohu niečo iné, len preto, že tam je to najjednoduchšie urobiť takto. No, tak, takýto pesimistický záver. Ale možno, že to je ako na diskusiu, že jak to vlastne je, lebo sám si nie som úplne istý. Peter? Ja by som možno aj obránil trochu tú techniku, ako proces, ako to bolo robené, že práve, že si myslím, že to malo pozitívny vplyv na to, ako dneska vyzerá, samozrejme ešte je to v tom procese, ale že myslím si, že keby ste mali od začiatku ten veľký budget a vyrobili by ste si projekt, tak by sa oveľa ťažšie už nejakým spôsobom transformovalo, že to je podľa mňa veľmi zaujímavá a myslím si, že aj dobrá cesta, ale zároveň, že je to nejaký spôsob tá participácia tej spoločnosti, že ten vzťah tomu objektu je úplne inakší, ako keby proste ste za tie 3 roky na súťaž stavená firma, neviem čo, ale urobil by sa proste objekt. Tak to je v tej architektúre niečo viac, že to je podľa mňa dôležité, že či teraz presne akú štruktúru bude mať tá malba alebo čo. No nemyslím len to, ale... Aj tak sme to dodali. Takže má aj času aj. Nie, práve, to si práve nemyslím. No. A to vyberanie nejakej... Áno, no to by sa dala súčiť, dajme, keby som bol ten Max Eisler a ten progresívny pamiatka, ale by som povedal, že ste sa dodrbali, lebo ste mali sa snažiť zachovať všetky vrsty, lebo dneska je všetko relativizované. A ako môžeme rozhodnúť, že práve ten Benet bol ten najdôležitejší. Ale ja si nemyslím, myslím, že tá voľba toho v tej Benetovej vrstvi je správna. Otázka je teda naozaj asi toho zlomenia, že a ja si myslím, že tá kupola je kvalite, ktorú sme si všetci viac predstavovali, ako je tá, to pod ním, že teraz je tak, keď už nielen half-life, ale už sú to tri nejaké vrsty, ktoré teda buď potom urobiť. Keď vo svojej podstate ten exteriér, ako keby už to tým spôsobom riešenia, mám pocit, že viac nebyl
Takže to vlastne tak, že tá kupola nie je úplne, že len zreštaurovaná, že zberie na tie vrstvy, čo boli namalované predtým, ale že tí reštaurátori maľovali vlastne tú pôvodnú maľbu znovu, no? Áno, no zase oni vlastne, je odstranená tá maľba, tá socialistická, a tam vďaka tomu materiálu tej kupoly samotnej a tak to bolo vlastne tiež tým bronzovaním riešené. Mm-hmm. Ale to sa tam vlastne nezahávalo, to odišlo spolu s tou neskôršou vrstvou, ale tým, že to bolo niekedy, na nejakej báze olejovej, tak sa to ako keby vpilo vlastne do toho podkladu, takže v podstate len zvýraznili tú hriezku. No. Ale momentálne aj ten potlačok tej ďalšej vrstvy, ktorá bola všetko na postavu. Áno, nebolo to. Čo viem, teraz tie pasy sa robia tak, že sa maluje aj bielý, aj červený. Ale tam sa v podstate vymalovala len tá kresba a to postalo to očistenie. Mm. Že to je tak druhá a tretia vrstva je to úplne zrenovovanie, reštaurovanie. Sú pasy, v tej časti hovoríme o renovácii, nie o reštaurovanie. No hore je to reštaurovanie, dole je to, pod tým je to Hornbach rekonštrukcia. To je tiež reštaurovanie, to je otázka. Ale nie je to postup, tomu sa hovorí renovácia, nie reštaurovanie. To je to reštaurovanie. To je reštaurovanie, to je chybošen aj technologicky, takisto ako sú rôzne prístupy.